Snažili sme sa. A čo psi? Pre vás len to najlepšie. Tento nejako nešteká. To je náš najlepší, pane. Bohu prísam, že vyčúham medveďa aj pod zemou. Čekaj! Milou, pán Grof. Vypustiť psi! Stáť, vláčo, zasvietili! Tamto za tým stolom. Pán Grof, tu je ale úlova. Ten je veľký ako moje humno. Chlapče sa na mňa tak, radšej ho oderte z kože. Pán Grof, nie sme tu prvý raz. Poďte! Pán Grof, vy ste oficiál, urobíme, čo ste prikázali. A kde? Hej, chlapi, poďte sa! Ako vravíš, Verlo? Veru, hoci čo sa nám môže cestou po váhu pritrafiť. Ty si trafený! Ty si trafený. Jano! Jano! Čo dneska, Silvester? Čo sa Robí? Tam za tými kriakmi! Kde? Veď je to človek, utopenec! Chlapi, je živý! Musíme ho vyťahnuť! Fuj, veď už aj cítiť! Musíme ho vyťahnuť, veď sme kresťania! Treba to ohlásiť mestskému úradu. Takýto mord. Toľká hrôza, nožičky odfaklené. Keby len ručičky, ale i hlavu. Jaj! Neviniatko, usti tam. Veru! Veru! To len vykonali. Veru, už si nám na pravde, Bože. Vravím vám, deň súdu sa blíži. Božia ruka nás dostane. Ako ten pán farár pekne hovorí. Ale vidno, že je študovaný. Thank you.